Tá cenzúra mala samozrejme veľa podvod. Strach, kontrola, činnosť proti politickému systému, protest. Jedným slovom obmedzenie. No tak cenzúra, no. Cenzúra, dá sa povedať, že v tých 70-80 rokoch to slovo my sme nepoužívali, lebo my sme boli doslova zakázaní, hromadu ľudí. Už bolo najmenej 30 ľudí, bolo zakázaní, jednoducho nemohli vystavovať, nemohli, takže cenzúra. No my sme boli zakázaní, to cenzúra bol zákaz, ale my sme boli v sebe slobodní. Ja som tisíc razy hovoril, že sme sa stretávali za oknami vonku, vzhúru socializmu, a my sme vnútri boli slobodní a vnútri v sebe. Ešte aj to, čo mám také veľké 2,6 tóny väzenie pre Maleviča, sa to volá Malevič, jeden novoruský vytvarník, avantgardný, 20. rokov, ktorých potom ničil Stalin. To bolo také, takú poctu, on si sa bol zavretý len veľmi krátko, ale niektorí skončili veľmi v lágroch a aj smrteľ. Keď ste prišli do Kocka, 3x3x3 metre, 4 okna zamržované, a keď sa ale prídete k tomu, pozrete, no húčne, a keď sa pozrete donútra, urobený taký priestor, že keď naraz sa pozrete do toho väzenia, tak sa dívate dookola, všetko stále do nekonečna, obrovský priestor, slobodný. Tak som hovoril o tom, že keď je človek vnútri v sebe slobodný, tak je slobodný, no, ale musíte byť najprv v prvom rade v sebe slobodný. Môžem povedať, že vyšetrovali ma, robil som si svoju robotu, nemohol som vystavovať tu, pašoval som to von. Cenzúra prestala, přátelé, existovať. Hurá! Myslím si, že svoboda slova v civilizovaném státě je úplne to základní. Protože je nelogické, aby se člověk tak dlouho učil mluvit a pak nesměl mluvit. Existuje potom ještě taky drobný odtěn cenzury a to je autocenzura. Keď vám prešlo do mysle to kontrolovanie, tak už doma pri tvorbe ste si povedali, toto tam nedám, z toho môžu byť problémy. To je tá horšia vec. To je tá plíživá hnída, ktorá vás nahlodáva znútra, bez toho, samozrejme to je už len dôsledok, ale bez toho, aby ste si vy stretli konkrétne v tej osobe, že tento a tento obraz Palaber nemôže byť, lebo a tak ďalej. Toto je už len dôsledok toho, že toto sme zažívali a potom sa nám to niektorým prenieslo aj dovnútra. Také tendencie sa do našej literatúry dostávali. A do všetkých oblastí umenia však. Úpadkové, rozkladné tendencie, ale že by svetomosť našich umelcov, kultúrnych pracovníkov bola v tom, že tieto rozkladné, úpadkové myšlienky vzniklé v inom triednom prostredí, má transplantovať na naše podmienky a otravovať tým našich pracujúcich, tak tu je nejaká zvrátenosť. Ovšem, tí, ktorí pašovali do našej verejnosti, do nášho umenia a kultúry, západné, rozkladné, malomešťiacké, mešťiacké vplyvy, právom hovoria, že je to horšie, pretože to trpieť nebudeme. Spoločnosťou som vnímaný ako výtvarník. Musím podotknúť, že v tomto čase nie vždy tomu tak bolo. Prevažujúce, hlavne po 70. rokoch, kedy sa vlastne nastolila normalizácia, sa razil trend, väčšinový smer alebo tolerovanie bolo socialistický realizmus. V rôznych podobách, niektorí prvoplánovi, niektorí tak vzdialenejšie. A čo sa vymykalo z toho, tak bolo veľmi ťažko tolerované. Boli dokonca až také predpisy, normy, alebo taká dohoda, že napríklad v politickom plagáte sa nemala používať čierna farba. Vadilo, že slnko bolo čierne, hej? Čiže v tom to bol už taký jasný signál pre nich, že vlastne to, tá čierna farba je proste niečo zlé, niečo kritické, hej, že proste to slnko ako bolo symbol úspechu proste a budovania toho socializmu a všetko muselo byť také jasné, čisté, krásne,
bez tých konotácií na ten odvratený svet ako spoločnosti, ktorý chceli skryť. Hej. To vychádzalo aj z toho, že keď som fotil tých mentálne poddesnihnutých, aj telesne poddesnihnutých, ktorí boli ako v tých ako údestov skrytých a ako sme to zverejnili, tak ako v pravde vyšiel článok, že ako prečo akurát musíme tých to fotiť a prečo sme nefotografovali ako 1. máj alebo nejaké rodiny, ktoré sa usmievajú a tak ďalej. Čo zožínalo potlesk? No to bola samozrejme pracujúca trieda. To znamená pracujúci robotníci v helmách na lešení, pofrkané trošku akože abstraktnou malbou. To bolo ako veľmi priateľná práca, ktorá prešla ľahko komisiou. Komisia to bola skupina výtvarníkov, teoretikov. Tí rozhodovali, ktorá práca od ktorého autora bude prijatá na výstavu. To kontrolovali, boli komisie na to špeciálne, a tak tlak bol obrovský. Ja, oni mali strach zo symbolu, z tej ako znakovosti, z tej ako metafory. My proste, ktorí sme sa hlásili k takej opozitúre tohoto režimu, tak sme museli čítať takzvané medzi riadkami. Hej? A to bola aj tvorba, že sme tvorili a do toho obrazu sme dávali skryté významy, ktoré mohol taký normálny človek dekodovať ako krok proti systému alebo nejakú kritiku. No a tí politickí ideológovia, tak to boli, neviem, jak boli vzdelaní, ale moc asi nie, takže oni skôr sa dívali na tú formu. Sa nás pýtali, ako prečo musíme akurát ten ako ošarpaný dom fotiť a nie nejaký krásny. Tie výstavy boli žiaľ veľmi často tematické. To znamená, že bolo 20. výročie prvého zjazdu KSČ, bolo Zemia živiteľka, bol víťazný február, keď sa komunisti dostali pučom k moci, bolo výročie Lenina 21. januára, 1. máj. Proste také budovateľsko, tematické, tendenčné samozrejme témy. Že aj ten 1. máj sme fotili cez to naše uvažovanie, cez náš prístup k tej politickej téme. Som tam dal fotky, jak takí dvaja muži mali ten transparent toho Engelsa, Marxa Engelsa. Už jak sprievod skončil, tak si ho otočili a si sadli na ňo. Hej, takže si sadli na Marxa Engelsa. To som nafotil a teraz ten ako šéf-redaktor tak sa díval na tie fotky a potom sa ma spýtal, že táto fotografia, že tá je taká zvláštna. Či by som o nej mohol viac povedať, že ako prečo som to nafotil. Že sa mi zdala taká veselá, taká ľudská, taká groteskná a tak ďalej. No a už ma viackrát potom ma proste aj zavolali, no lebo určite proste si hovorili, že ako bola protištátna fotka. Tá naša výsledná práca naozaj, čo už len... No tak bohužiaľ, napríklad tu je nie, áno. To je 80. No a tam je nie, keď hovorím, vidíte môj ksicht, ešte poznávate, nie. A medzi narodením a smrťou som tu, to je ten kolovek života, vzadu celý. A vpredu, dole úplne, tam prikyvujem, áno, a strácam svoj ksicht. Čiže v takomto vazalskom geste, áno, prikyvujem, strácam svoj ksicht. No samozrejme, že z toho veľmi veľa autorov, ktorí mali vlastný program, mali oklieštené možnosti. To sa týkalo ako monumentáliek, čiže jednalo sa o živnosť, to znamená, že strácali ste pevnú pôdu pod nohami, pretože ste nevedeli ste zarobiť. Takže tí ľudia, ktorí vtedy robili svoje, tak to je klobúk dole, ktorí prežili a dokázali prežiť a tak ďalej a udržať sa. Keď ste nešli pod ich úroveň, tak ste proste nedostali tú zákazku. Ľudia boli vyhadzovaní z rôznych postov. Teoretikov vyhadzovali režisérov,
filmových, divadelných. Zakazovali sa publikovať, vydávať knižky rôznym autorom. To nebolo len výtvarné umenie. To bol proste celý trend, akým smerom sa má socialistické umenie uberať. Vystavoval som asi 4 krát v neoficiálnych priestoroch. To znamená, no prvýkrát to bolo u Ruda Sikoru, prvý otvorený ateliér, kedy ma on pozval medzi elitu Československa, sa dá povedať. Hovoríme o súkromnom byte. Zúčastnilo sa tam 19 autorov, ak sa dobre pamätám, v 70. roku. To bola veľká akcia. Keď sme to pripravovali, dostali sme echo od policie, EŠTB teda, že keď to urobím, bo potom bol môj dom, to bol súkromné niečo, nikde sme to nehlasili, jednoducho sme si to slobodne išli urobiť. Keďže nás eštebáci upozorili, že to bude teda pre nás katastrofa, tak sme naivne, to už sme vydali aj z pozvanky 20. novembra. A dohodli sme sa, urobíme to o deň skôr, 19. 400 ľudí prišlo, prešiarky sme 20 a 19, tie pozvanky sú krásne. To nebolo ani tak proti režimu, ale chceli sme byť slobodní ako umelci, slobodní aj voči galeriám a ísť galerii von a tam nešlo o režim. Ísť slobodný a potom aj celý dom a celé všetko a priestory sme chytili, riešili sme priestory, riešili sme aj vnútri projekty, aj na papieroch, aj na obrazoch, ale hlavne už aj akčných, aj s hudbou, aj s muzikou, aj a tak ďalej, čiže to žilo, tam bol odkaz, naozaj sa to hýbalo. Keď si pomyslím, že také vyústenie tých 60 rokov a posun ďalej do 70 rokov. No. A toto ani nemerali. Merali, štebáci merali, to, že sme sa dali dokopy. A že sme tam od leta sa stretávali, robili sme a stretávali sme sa a tak. A to bolo to nebezpečné, že sme sa stretávali a stretávali sa ľudia, ktorí mali, tí starší mali veľký úspech v Európe a tak ďalej. A už boli nebezpeční, lebo oni boli úspešní na západe a tak ďalej. Prvé vyšetrovanie EŠTB bolo ráno 20. novembra 1970 ráno. Čiže do rána sme sa bavili tam, na tom otvornom ateliéri. Ráno o 8 prišli eštebáci a najlepšie bolo, že mi aj ukazovali fotky. Ale tam boli podľa mňa aspoň dvaja, možno no minimálne dvaja, ja si myslím skôr traja eštebáci. My to stiahneme z 20. na 19. a myslíme si, že oni na to neprídu. No a potom nás všetky vyhodili. A ďalší, my keď sme skončili školu, tak nás automaticky zapísali do zväzu ako akademický maliar, zväz výtvarných umelcov, ale nie ako kandidát. Potom prvom otvorom ateliéri u mňa až do 75., kedy ho zbúrali ten dom, tak dotedy sme sa stretávali. A vedeli o tom aj Fízli a tak ďalej, ale to ešte nechali, len raz mi robili prehliadku domovu, ináč nie. Ale gro toho bolo aj také spájanie takých pozitívne, slobodne rozmýšľajúcich ľudí. Rozmýšľajúcich, nielen tvoriacich, pretože to nebol 20 výtvarníkov. To zďaleka nie. Toto bolo ako náplast, náhrada za to, že nemôžeme svoj výskum a svoje výsledky práce proste dať verejne, vystaviť na verejnosť a ukázať ľuďom, nie odborníkom, všetkým ľuďom, že čo vlastne robíme. Pretože normálneho človeka zaujíma spätná väzba. Každý chce vedieť, že keď niečo napíšete, že aký to má úspech, ako to v kom rezonuje, alebo čo to prináša. A viem, že aj nejaké drobné také pokusy podobného charakteru, bytového, sa udiali. Viem, že robil Ivan Hofman vo svojom byte zo pár výstav. A pod bytok sa robili výstavy. Takže ja som sa tak dostal cez Ivana Hofmana, ktorý tam bol tiež v tej ako skupine. A to bolo od 73. alebo od 74. To som mal spoločnú výstavu s Hofmanom, kde on prezentoval dceru, ten ako život dcery, lebo sa ako rozvádzal, tak proste tam mal aj ako fotky, aj texty. No a ja som tam mal zas tie ústavy, kde som fotil tých ako mentálne a stelesne postihnutých. A je z takých ústavov, to bol taký kaštieľ, kde
kde v 50. rokoch zriadili vlastne taký ústav pre mentálne podstihnuté deti. To boli nádherné priestory, ale také zdevastované. Proste bolo skryté, hej, ako kde si potom som fotil v tejto Bojkovej, tam zase boli to alkoholici, ktorí už boli aj mentálne. Hej, to bolo úplne v lese, to bolo odizolované. Tam sa o nich starali reholné sestričky, ktoré tiež skryli tým pádom. To bolo vtedy riziko, že som to fotil, lebo to bolo aj zakázané. Tak sme to brali, akože vlastne je to dokument, ktorý tu je a proste tá spoločnosť o tom musí vedieť. Vtedy to tak fungovalo, že keď sa zorganizovala výstava, tak ešte preto vernisážov to musel kontrolovať taký ideový pracovník, hej, či je to závadné alebo není. A bola búrka, on zatelefonoval, že proste búrka prší a že proste sa mu nechce ísť, alebo teda, že by zmokol, že ako či je všetko v poriadku. Tak sme to vymysleli, že všetky tie fotky sme prikryli. Hej, čiže sme sa hrali s tými odkazmi, s tou ako symbolikou, že vlastne tam je tá výstava, nie je výstava. A sme čakali na toho ideologa, on potom neprišiel, tak úradnička prišla, že proste už to môžeme otvoriť. Zrejme on prišiel o to zamestnanie, lebo to bola téma, ktorá bola protištátna ako z ich strany a Ivan tam zás ako písal o rozvode, hej, čiže tiež pre ten socialistický nejaký to status rodiny, ktorá má byť šťastná spolu, tak ako to tiež ako nefungovalo. Takže bol to prúser ako z toho, ale nič. No, tak ako život šiel ako ďalej. No, tak. Takže vedeli o nás, ale to ich tak nevzrušovalo. Vzrušovalo ich, keď sme potom všetci viacerí chodili do Prahy, na Morave, tam sme robili výstavy, potom oni chodili sem k nám a tak ďalej. Keď sa nedalo u nás vystavovať, tak prichylila nás väčšinou Morava. Ale nestalo sa nám také, že nás niekto v Žiline alebo v Komárne prichylili do nejakého kultúrneho domu. To bolo asi, neviem, možno strach, možno málo ľudí, možno menšia tradícia, neviem. Tá Praha bola taká, že vlastne tam tí komunisti chceli ukázať, že vlastne sú ako do určitej miery ako demokrati, takže nechávali určitú voľnosť. Ten ako systém mal strach vás nejak viditeľne podstihoval, lebo by sa to dostalo na západ a proste ten štát chcel mať takú fasádu, akože, že proste demokraticky a že je tu sloboda. To bolo predmyslené a oni si ako zvažovali potom tie politické dôsledky, pokiaľ niekoho chceli, tak vlastne na tých malých mestách tam to bolo mnoho prísnejšie. Stanofila, on počas socializmu Orwella, neviem, či aj prekladal, alebo ho len prepisovali, alebo čo to už jedno, proste vydával Orwella. A to 1984, aj teda na 1984, aj tu Animals Farm, tu zvierazú farmu. V Bystrici bol Stanofila sám, možno dvaja, traja. Toho dostal za toho Orwella, dostal 2 roky. No, pol roka sedel. A tam som videl, že aký je to už rozdiel, že tu nás bolo viac, tu nás brali ako keby tam bol on sám, alebo dvaja, teda nebol tam, a takisto v Prahe ešte viac. Ten dostal 2 ruky, hoci sedel, teda chvala bol len pol roka. Mne to tu vyklikovali, aký som vôbec, a smiali sa so mňa. A v Prahe, aby som povedal na tom, v Prahe to možno ani neregistrovali. Proste na kniha, kašlo na nezakrežia. Išli po väčších skutkoch. No a my sme tu mali aj väčšie skutky, teda v tom mysle, že ten kontakt naozaj tým západom dostali von, šeli čo vedeli o mne. Po revolúcii som bol na najväčších výstavách sveta a fakt som sa dostal, keby som nebol, mal tie kontakty, nevedel. Mám v podstate viac takých príkladov autorov, ktorí rozvíjali svoj program doma a nemohli ho prezentovať, pretože nebol v intenciách vládnucej triedy. Potom po zmene robili svoj program a rozvíjajú ho ďalej. Čiže to obmedzenie, tá cenzúra, tá zmena klímy spôsobila, že tí autori mali
uplatnenie, možnosť prezentácie, nejaké normálne fungovanie vo svojej profesii. Sloboda bola pre mňa v tom, že do 89. ma v podstate verejnosť nepoznala, čiže nevedeli, že čo robím. A čo sa zmenilo tou slobodou, to znamená, že zrazu som bol tým saltom politickým slobodný v tom zmysle, že už ma akceptovala verejnosť a mohol som ukázať a volali ma, pozývali na výstavy, na sympózia. Je pravda, že v podstate na tých sympóziách som robil to, čo som vymyslel v 84. Ale ten rozdiel bol v podstate s možnosťou prezentovania. V tom vidím slobodu, ale malý rozdiel je v tom, čo som myslel vtedy a teraz.